Máme tu pána ministra, bývalého pána Krajčího. Dobre, takže vám. Tak som veľmi rád, že tu môžeme byť spolu. Jožo prišiel dneska so mnou. A ešte aj Igor príde za chvíľu, tak sme veľmi radi, že ste došli, aby ste sa ho mohli opýtať to, čo vás zaujíma. A ja si myslím, že stretnúť Igora naživo je lepšie ako na mŕtvo. Je lepšie ako na mŕtvo, je lepšie ako cez televízor, cez plazmu alebo cez čokoľvek. Takže sme veľmi radi, že ste prišli a že si to idete s ním vyskúšať, trošku podiskutovať. Verím, že táto debata vás aj niečo sa nové dozviete. A hlavne, že ho naozaj stretnete ako človeka, ktorý podľa mňa má svoj šarm, ktorý sa dá zistiť alebo objaviť len takto, keď naživo ho zažijete. Takže ďakujem, že ste prišli. Moja stará mama povedala vždycky, že radšej raz poznať, ako dvakrát dohovárať, pretože vždy je dôležité stretnúť človeka a porozprávať sa s ním, ale počúvať toho človeka. Takže ja vám len poviem pravidlá. Prosím vás pekne, tieto debaty sú naozaj o tom, že akúkoľvek otázku položíte, nech sa páči, položte. Ja vás poprosím, nevstávajte a nechoďte k Igorovi, neatakujte ho ako naposledný pán doktor Lipták. Ja vás poprosím naozaj, aby ste naozaj kultivovane ukážeme, že Trenčín je krajské mesto a je to, ja mám milujem Trenčín, ja sem veľmi rád chodím, je to jedno z najkrajších miest pre mňa na Slovensku. Ukážme, že dá sa komunikovať. Keď chcete otázku, Marek, ktorú stranu si chceš vybrať? Beriem túto. Dobre, tak jebem tu. Prosím vás, keď chcete otázku, dáte ruku hore, my prídeme. Keď budete chcieť reagovať na predrečníka, dajte ruku hore, my prídeme. Keď chcete mať faktickú na toho predrečníka, dajte ruku hore, my prídeme. Akákoľvek otázka, prosím vás, toto je debata. Takže my vás budeme naozaj, a hlavne ja som ten, ktorý zastavuje ľudí, keď začnú rozprávať minútu, dve, tri, štyri, päť, šesť, desať minút. Toto je debata. Čiže debatujme. Ale debata je o tom, že neskáčte si do reči a ja nerád dávam mikrofón z ruky, lebo keď niekto zoberie mikrofón a potom ide v kuse a je to debata. To znamená, že poprosím vás, povedzte si svoj názor, nikto s tým nemá problém, ale nie 15 minút, 10 minút. Čiže aj Marek, aj ja vás poprosíme, po tom úvode, keď mi chcete vynadať, vynadajte mu, keď mi chcete povedať, že som zlodej, povedzte mi, nič som neukradol nikdy v živote, ale to mi tak vždycky, áno, tak to dorostávam. Alebo že som psychopat, to mi kľudne povedzte. Pred dvomi rokmi som bol na psychotestoch na zbraň, takže možno odtedy som sa zmenil. Marek, ako sa prejavuje psychopat, prosím ťa? Ďakujem, Marek, výborne. Takže toto je naozaj o tom, že tá debata nech je plotná, nech je interaktívna, nech je medzi vami a Igorom Matovičom. Keď budete mať nejakú otázku o zdravotníctve, tak Marek sa určite zapojí do toho, pretože naozaj ja si myslím, že toto je človek, ktorý aj v tom zdravotníctve chcel to zdravotníctvo očistiť od tých ľudí, ktorí si na tom zdravotníctve robili obrovský biznis a doteraz je tak, Marek? A stále si chcú ten biznis robiť. A stále si ten biznis robia. Prosím vás, mikrofón vás chcem poprosiť. Prepačte, mikrofón, prosím vás, keď budete hovoriť, tak si ho dajte takto pred ústa, lebo keď budete takto rozprávať, tak nie je nič počuť. Takto prosím vás, naozaj všetkých vás poprosím veľmi pekne, i my vás budeme aj upozorňovať, len aby vás bolo počuť. Á, dobrý deň! Poprosím ťa, slečna, poď sem dopredu, poď sem, poď ku mne. To vám musím povedať, pozrite sa, kto sem teraz prišiel. Prosím ťa, ahoj, ako sa voláš? Vicky. Vicky, tak prosím ťa, môžem si teda chvíľočku na plecia? Ďakujem. Toto je... Prosím vás, toto je Vicky. To znamená, že tu budeme mať dnes deti, tak ja vás naozaj poprosím, aby sme ukázali, že sa vieme správať. Tak Vicky, prosím ťa, koľko máš rokov? 7. 7. Chodíš do školy? Áno. Výborne. Keby si sa nudila, tak kľudne príď za mnou a pôjdeme sa vonku pohrať. Súhlasíš? Áno. Ďakujem ti veľmi pekne. Môžem ťa dať dole? Áno. Chceš ísť dole normálne, alebo kúlovo? Kúlovo. Marek. Ešte chvíľu. Áno, ešte chvíľu. Povedz 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Hop, hop. Si úžasné dievča.
Mám pre teba darček. Mikrofón. Nie, niečo vymyslíme, lebo si veľmi sympatická. Oh, poď sem ešte, poď sem, prosím ťa, poď sem. Poď toto sa vyskúšam, poď sem. Poď ku mne, poď sem hore. Prosím ťa, dám ti tri otázky a keď mi odpovieš správne, prisahám, že ti pošlem darček. Takže poprosím ťa. Čo musíš povedať, keď niekde prídeš a sú tam ľudia? Čo musíš povedať? Dobrý deň. Wow. Počkajte, ešte pripravte sa. Ešte netlieskajte, ešte mám dve otázky. Čo musíš povedať, keď niečo dostaneš? Ďakujem. A toto bude... Blondinka, nerozumieš, že nemáš tlieskať až na záver. A prosím ťa, čo musíš povedať, keď nahneváš maminu, ocina, babku, čo musíš povedať, aké slovíčko? Toto je veľmi ťažké. Porozmýšľaj a keď vieš, tak zakývaj hlavou. Vie. Pripravte sa, možno darček nebude. Čo musíš povedať? Pepa. Teraz to je skvelé. Teraz to je skvelé. Ja ti ďakujem. S kým si tu, prosím ťa? S tetou a mamou. Mama je ktorá? Mami, prosím ťa, ty mi napíšeš adresu a ja pošlem... Aký darček by si chcela odo mňa? Hociaký. Nie, čo máš rada? Čo máš rada? Knihy, bábiky, čo máš rada? Knihy. Dobre, tak nejakú peknú knihu. A knihy rozprávkové, knihy o zvieratkách, knihy o prírode. O prírode. Takže dohodneme sa. Ty si perfektne odpovedala a ja ti pošlem knihu o prírode. Mamina, ty mi dáš adresu a voláš sa? Prosím, veľký potlesk ešte pre Viki. Obrovský skoč dole. Super. A ja chcem darček. Áno, tak poď sem. Poď sem, chceš darček, poď sem. Poď sem. Pozor, chce darček, počkaj. Dobre, kľud. Chce darček. Ahoj, ja som Jožo. Viem. Prosím ťa, dám ti tri otázky. Keď odpovieš správne, máš darček. Pozeraj sa na mňa. Koľko prstov vidíš? Poď. No poď. Vidím ruku. Prosím, koľko prstov vidíš? 5. Teraz. 1. Nie, koľko vidíš? 4. 4, 5, no opravila som. 1 plus 1? 1 plus 1? 2. Plus 1? 3. Plus 1? Plus 1. No poď. 4. Plus 1? 5. Plus 1? No ale ja som... Koľko má noha stoličiek? Ani jedna. Noha? Hej. No myslím si, že ani jedna. Dobre, a posledná otázka. Veľmi ťažká, hovor stále biela, biela, biela. No poď, biela, biela. Tak na toto sa nachytať nedám. Nedáš? Chceš darček? Chcem. Aký? iPhone. Bábiku. Bábiku. Kúpim. Môžem nechať adresu? Áno, nechaj mi adresu. Zatlieskajte, devčatku. Ale šikovná. Nenechala sa nachýtať. Veľmi dobre. Aha, nemusím. Áno, áno. Nemusím, ale prepáčte, nedá sa. Dobre, tak nebudem kričať ja. Budem jemnejšie. Lepšie takto? Výborné. Toto je horšie. Výborné, takto? Dobre, super. Ono, ja mám profesionálny hlas, takže sa ospravedlňujem. Keď budete mať mikrofón, tak niektorí budete hovoriť tichšie. Výborne, takže môžeme ísť za chvíľočku? Ty budeš teda na tej strane, Marek, áno? Ešte raz pomaly, vy čo ste prišli v tejto chvíli? Ešte možno, Jože, sme chceli povedať, že nech sa páči. Sa to nahráva. Ale kto by nechcel byť na kamere a iba napísať otázku, tak je sú tu papier, pero, tak môžete napísať a prečítame potom vašu otázku. Takže vy, čo nechcete byť na kamere, tak napíšete otázku, ale ja si myslím, že nie je problém. Takže milí priatelia, ešte raz, kto chce otázku, prihláste sa, prídeme k vám, dáme vám mikrofón, keď chcete reagovať, dáme vám, prosím vás pekne, naozaj tie vaše príhovory, naozaj budeme tak do minúty, nech to je a otázka. Áno, nech sa páči, ideme živý vstup, priateľa Igor Matovič. Dobrý deň, vy ste tu už mali asi aj celkom zábavu. Ja som to počul, že až von pred vchod, Jožo, robil si tú zábavu? Rozdával som darčeky a mladá slečna, musím povedať, devčatko Viki, ahoj Viki, poď podať Igorovi ruku, prosím ťa. My sme si už podali vám. Áno, ahoj Viki, ahoj, ja som Jožo. Toto je Viki, ktorá, a teraz počúvaj, ešte to som sa nespýtal. Čo musíš povedať, keď niečo chceš? Aké slovo? Prosím. Zase veľký podnes. To je ona je úžasná. Má darček. Čiže ďakujem veľmi pekne,
Páni sa asi predstavili, asi ich poznáte, ja sa tiež chcem predstaviť, že to je slušné. Takže ja som Igor Matovič a veľmi rád som, že ste sem všetci prišli a že sa tu spolu vidíme. Chcel by som poprosiť ľudí, čo tam stojí, že možno tu sa nájdú ešte stoličky, ktoré sú voľné, alebo aj potom tu sú nejaké voľné, aby vás náhodou nohy neboleli. Takže cíťte sa úplne slobodne, tieto debaty robíme preto, aby sme si vymieniali názory bez ohľadu na to, aké sú. Ľudia s rôznymi politickými presvedčeniami, s rôznymi politickými preferenciami. Jednoducho, porozprávame sa to, čo máme na srdci, vy, ja, navzájom. A ešte raz veľmi pekne vás tu všetkých vítam a môžeme začať. Tak, má niekto otázku na mojej strane alebo na Jažovej? Tu, niekto na mojej strane. A tu je prvá otázka. Jožo, ty si... Pardon, ja si iba chcem z Uranice, čiže Jožinko je tam. A Marek bude nápravo. Dobre, ďakujem pekne. Dobrý deň, pán Matovič, ja sa chcem opýtať. Máme v Bruseli napísanú zmluvu VHO, ktorá bude mať platnosť od septembra tohto roku a týka sa to, že VHO bude nad nami vlastne dávať príkazy na ďalšiu covidovú pandémiu. Môžete mi stručne odpovedať, prečo ju nevetujeme? Lebo keď sa nebude vetovať, tak bude platiť. Toto určite je najlepšia otázka na Mareka Krajčího. Vyfasoval si dobrú otázku na začiatok, vieš na to. Tak jedna vec je, že VHO momentálne teraz naozaj rokuje, čo sa bude diať potom, keby niečo takéto prišlo, o tom vieme. Tieto veci sú tam aj experti zo Slovenska, ktorí sa k tomu vyjadrujú a samozrejme jednotlivé štáty potom zaujímajú k tomu stanovisko. Ja zatiaľ neviem niečo také, čo by trebalo nutne vetovať. Sú tam naozaj nejaké také vážne problémy, ktoré máte pocit, že by bolo treba vetovať, lebo ja mám pocit, že sa ľudia naučili rôzne veci počas tejto pandémie, takisto aj VHO a myslím si, že už keby sa niečo takéto v budúcnosti stalo, verím, že budeme oveľa lepšie pripravené ako celosvetové spoločenstvo. Daj prosím ťa, keď sa páči doplňujúcu otázku. No áno, vyskúšali sme si to, ten vojenský proces, ktorý tu začal vlastne. Bola to vojenská operácia, všetci sme sa na nej pekne rok zabavili, to ste kričali na nás, aký sme psi za plotom a takéto veci. Boli sme zavieraní, ja sa spýtam, aká to bola liečba, keď 14 dní ste bol zavretí doma, žiadne lieky, nič ste nedostával a po 14 dňoch ste bol zázračne vyliečený. Ako je to možné? Ako fungovali nemocnice? Ľudia boli do nemocnic braní neskoro, boli uväzovaní k posteliam, čakali tam, až dostanú nejaký infarkt, a z nemocnice odchádzali jednoducho len v drevenom pyžame, ako sa hovorí. Takže takáto pandémia nám píde z VHO. A ešte sa chcem opýtať, istanbulský dohovor. Ne, prosím vás, skúsme, naozaj tieto veľké svetové problémy po jednom. Čiže trošičku som mal taký pocit, ako ste sa na začiatku pýtali to, že teda VHO, tam niečo nám potom prikážu a budeme tu mať pandémiu. Mysleli ste to takto, že teda, že niekde Svetová zdravotnícka organizácia zasadne nejaká porada a povedia si, čo by sme teraz vymysleli, nejakú pandémiu by sme mohli vymysleť, tak si vymyslíme, tedy bol COVID, teraz si vymyslíme nejakú druhu a pustíme nejaké vírusy po svete a bude pandémia. Trošku som mal takýto pocit, že či tam za tým nevidíte, či tam za tým, ako? Netreba vírus, treba tú paniku, čo sa to... Že netreba vírusy, treba paniku, pani hovorí. Trošku mám pocit takých konšpiračných teórií za tým sú, bolo by dobré, aby sme to rozklúčovali a mám zároveň taký pocit alebo vedomosť, že počas covidu, Marek, koľko je asi lekárov na Slovensku študovaných? Bude to 10 tisíc, 15, 20, 12 tisíc? Čo pracujú. Dobre, povedzme, že študovaných bude 15 tisíc. Počas covidu ja som mal pocit, že sme mali minimálne 2 milióny vyštudovaných lekárov. Každý, kto mal prístup na sociálne siete, na Facebook, každý vedel lepšie ako lekári liečiť ľudí. A možno aj teda vy si myslíte, že teda tí lekári zlyhávali, neliečili ľudí. Ja som presvedčený o tom, že 90 a viac percent lekárov sa snažil naozaj svojim pacientom urobiť najlepšie, ako vedeli. Možno boli takí, čo zlyhávali. Ešte raz, možno boli takí, čo zlyhávali. Liečili tak, prepáčte, však zoberte si mikrofón. Liečili tak, ako mali k dispozícii prostriedky na liečenie. Ja keď som dostal COVID, to bolo v decembri 2020, neboli vtedy ešte vakcíny. Dostal som zinok, vitamín D, anopirin je proti zráženiu krvi. Tak, anopirin a tuším už nič iné. A izoprinosin. To boli 4 veci,
s tým sa liečili všetci, lebo jednoducho nemali sme nič iné. A čo teraz sme si mali dávať, to tie lieky na tej kone? Ten ivermektin, alebo čo ste mysleli? Ja som dostala to, že ostaňte doma, trikrát mi telefonovali denne ako mi je a čakali, kedy povie, že som odpadla. Žiaľ, nebolo mi nič. No. Takže tak. Však, ale keď vám nebolo nič, tak podľa mňa vás správne liečili, že keď ste všetko zvládali. Máme tu reakciu. Igor, tu som ľavo. Pán chce reagovať. Ja by som to pán Matovič nezľahčoval. Tých 20 tisíc mŕtvych, to není na úsmev. Takže o vážnych veciach možno vážne. A teraz sa spýtam, keď pravíte, že neboli lieky. Keď ste uvádzali, pardon, moje meno je Braňo, som z Trenčína. Keď ste uvádzali do funkcie pána Mistríka a predstavovali ste jeho krízový štáb na riešenie pandémie, tak pán Krčméri v priamom prenose na TA3 povedal doslova: na tento typ vírusu je vo svete zaregistrovaných 6 liekov, z toho na Slovensku 4. Potom, ako kamery zhasli, respektíve ako sa vypli mikrofóny, postavil sa medzi kamery a pána Krčmeryho, a teraz neviem, či vy pán Matovič, alebo pán Mistrík, a potom 2 mesiace nebol pán Krčmery na obraze. Boli teda lieky, klamal ten pán Krčmery, hovoril o nejakom inom víruse, alebo ako to bolo? Dobre, začnem od začiatku, hovoríte, že nezľahčovali by ste tých 20 tisíc obetí. Kde ste mali pocit, že my sme sa tu rozprávali s pani o 20 tisíc obetiach? Samozrejme, že mnohí ľudia, 20 tisíc ľudí na Slovensku, 21 tisíc podľa oficiálnej štatistiky, Jožko, 21 tisíc ľudí podľa oficiálnej štatistiky zomrelo na Slovensku na COVID. A viete, prečo tí ľudia zomreli? Absolútna väčšina z tých ľudí zomrela preto, lebo bohužiaľ na Slovensku bolo, áno, môžeme to rátať až na milióny ľudí, ktorí si povedali, že ani za ten svet nebudú dodržiavať opatrenia. Lebo že ich sloboda je viac ako zodpovednosť voči životom tých, práve tých najzraniteľnejších, voči životom dôchodcov, ľudí s onkologickými chorobami, ľudí, ktorí majú poruchu imunity a podobne. A práve pre sebeckosť tých ľudí, ktorí si povedali, že nie, im nikto neprikáže, aby oni dodržiavali opatrenia, nám tu tisícky ľudí úplne zbytočne zomreli. A zomreli aj preto, lebo mali sme istého premiéra, pardon, bývalého premiéra, ktorý v snahe zneužiť túto situáciu vozil plné autobusy dôchodcov do Bratislavy na protesty a keď tam prišli, im hovoril, že rúška dole. Chudáci, starí ľudia. Mali sme na prvých tých stretnutiach po Slovensku jedného pána, myslím, že z Podhajskej, ktorý dvakrát alebo trikrát aj vystúpil na tých stretnutiach a hovoril, že jeho manželku nedokázal presvedčiť od toho, že tak milovala toho Fica, že sa nechala nahovoriť, išla na ten protest a za 2 týždne po proteste zomrela, lebo sa na tom proteste nakazila covidom. Čiže mne je to veľmi ľúto, že tí ľudia zomierali, ale zároveň, prepáčte, ja nezdielam žiadne konšpiračné teórie alebo neuznávam nejaké hoaxy, ktoré sa šírili. Že Vladimír Krčmery, ktorého si veľmi vážim a myslím si, že to bol veľmi vzácny človek, že na začiatku mal... že na začiatku možno mal pocit, že takéto niečo by, takéto niečo mohlo byť liek a potom zistil, že ten liek na to nezaberá. Ja na začiatku, keď som bol s ním, keď vlastne COVID začínal, aj mne hovoril, že on si myslí, že toto, tieto lieky na to budú zaberať. Na konci sa zistilo, že to nezaberá. Ale vtedy, keď to hovoril, áno, mýlil sa, že to je ľudské, aj taký profesor, taká kapacita sa môže mýliť, ale verte tomu, nebola žiadna konšpirácia, že teraz on tu prezradil vlastne tajomstvo, že na COVID tu vlastne existoval, že existoval nejaký liek a teraz ho nejaká tajná moc, nejakí židojaštieri zaparkovali niekam do skladu na 2 mesiace, aby náhodou tú pravdu nehovoril. Nech sa páči, máte mikrofón. Že ho 2 mesiace nebolo vidieť na obraze, to je fakt. No, neviem, ja som s Vladimírom Krčmerim na začiatku bol akože každý jeden deň a nikto ho nesnažil sa z kamier dať dole. Keď sa vám to tak javí, možno to bol pocit, ale verte tomu, že nikto mu nepovedal, aby sa stránil televíznych kamier. Ja viem niečo o tom. Krčmery bol na misii. On naozaj v určitej fáze, neviem presne o čom hovoriť, ale odišiel na misiu a teraz som zabudol, kde myslím, že šiel na ďaleký východ, myslím niekde Sýria. Tam pomáhal, myslím, že vtedy utečencom, alebo jak to bolo, a potom keď videl, že sa tá situácia u nás horšuje, tak sa potom vrátil naspäť.
Tu ja mám ináč otázku na boku, ak môžem. Nech sa páči. Ja chcem reagovať, pán Pročko. Akože nie. Akože nie, ak chcem reagovať. Nech sa páči. Ak chcem reagovať. Nech sa páči. Pán doktor Lipták, vy na našich akciách ste dvakrát zaútočili na človeka, ktorý vám dáva mikrofón. Tým pánom my sme sa rozhodli, že vy už na žiadnej našej akcii nedostanete žiadny mikrofón.